Škandál Pfizer Gate, prekvapivé rozhodnutie. Súdne pojednávanie vo veci kontroverzného škandálu Pfizer Gate Uršuli von der Leyenovej bolo odročené na 6. december. Predsednička Eurokomisie sa krátko pred voľbami vyhne nepríjemným dôsledkom, ktoré by z prípadu mohli vyplynúť a mohli by tak ohroziť jej šancu na druhé funkčné obdobie, informuje The European Conservative. Piatkové súdne pojednávanie týkajúce sa chýbajúcich textových správ medzi predsedničkou Európskej komisie a spoločnosťou Pfizer a podozrenia z konfliktu záujmov bolo odročené. Odročenie pojednávania ušetrí Uršulu von der Leyenovú z nepríjemných otázok. Celý tento škandál sa točí okolo pochybných metód obstarávania vakcín COVID-19 zo strany vrcholnej komisárky EÚ. Celá kauza prebieha od začiatku roka 2022, keď vyšlo na povrch, že von der Leyenová rokovala o podrobnostiach gigantického farmaceutického obchodu v hodnote 1,8 miliardy eur prostredníctvom SMS správ s generálnym riaditeľom spoločnosti Pfizer. O tejto záležitosti sa pochválila aj svojmu manželovi, rodinnému priateľovi a ďalšiemu obchodnému partnerovi. Von der Leyenová uviedla, že všetky potenciálne usvedčujúce SMS správy boli omylom vymazané. Európska komisia odtedy odmietla tieto SMS správy zverejniť, a to dokonca aj potom, ako ju k tomu opätovne vyzval úrad európskeho ombudsmana na čele s ombudsmankou, ktorá oficiálne vyhlásila, že v tejto veci došlo k nesprávnemu úradnému postupu. Okrem obvinenia na von der Leyenovú z uzurpáctva funkcií a titulu, zničenia verejných dokumentov a korupcie na najvyššej úrovni, požaduje lobista Baldán v žalobe aj 50 000 eur ako morálnu škodu za podkopanie kolektívnej dôvery v belgický štát. Pred niekoľkými rokmi portál Leviv o Massetovi napísal, že je advokátom establishmentu a von der Leyenová rozhodne potrebuje toho najlepšieho. Ak sa chcete dostať z toho, čo sa označuje za najväčší korupčný škandál v histórii EÚ, aj keď však ide o spoľahlivú právnu stratégiu, pravdepodobne s tým ešte viac nepriateli širšiu európsku verejnosť, čo je v budúcnosti môže voľbách uškodiť.